Ahojte, ahojte. Ahojte. Tak, máme tu chvíľu tú pauzu. No poď ku mne, Bobo, kde ty si? Slniečko strašne svieti. No. Tak sme tu my. Áno, aj s mostami. Ten most je zabitý tam vzadu, no to fakt. No to je most. Teraz mi to točí video, však ja som tam mal foto, tak ja nechápem to, ale nevadí, ide to tak, že sme na lanovke. Ahojte, ahojte. Ahojte, ahojte. Dvojica cestovateľov. Vás zdraví. Z Lisabonu. No, tak toto je ono. Trošku lepšie jak vo Viedni. Počka na mňa. Počkaj, ťátko. Ťátko. Ajoj. Že som ťa scvakla, máš to pred očami. Aby som... Taký Citroen C1 malé auto. Také to máme, hej. Ale, no a tu potom my teda bývame. Tam je ten žltý a za tým žltým ten čierny, tak v tom čiernom my bývame. Také pekné uličky sú tu. Také zázračné, úzke, na ani nie celé auto. Čo to tu je? Čo to tu je? Tak pekná, lenže tam je slepá ulica, tam asi nepôjdeme, no ale dobré to je. Čistá paráda. Tam sú skaly. No dobre, tak stačí. A ešte toto tu dole. Tu sme. To je nejaké jazierko v kopcoch, ale ešte by to malo zlepšiť počasie, lebo máme teraz takéto počasie, aké máme, no. No ale hore je modrá obloha. Trošku. Tak, to je realita. No. Že? No, poďme. My sme, ty sme. Takto. Skoro jak na Machu Picchu. No, ešte ideme na druhú stranu. Šubo hore.
Paráda. Dobre. Trošku nám fučí. No, tak to je výrak. Škoda len, že tak slniečko viac nesvieti. No. Také to je dosť tmavé. Itu kayak jera. Lasy. Tak sme na prechádzke. Čiťatko. A tuto je to také divoké. Toto buráca, všetko naráža na skaly. Čistá paráda. Takisto sme utesali, fúka a moja manželka, ona len takto vo vetrovke, lebo tu veľmi fúka, že? Takto pomaly. Ale ináč akože pekné, veľmi pekné. Taký utesný. Parkovisko, ale tam sa ide takto po ceste. No, hore. No peknunké to tu je. Akorát, že tiež tu fučí. Síra. To už natáčame? Už sa natáča. Ježišmarja. Tak tu je na zelený. Bravo. Tu je také pekné všade. Aj s kravičkami.
Ahoj.